That's why she's so sick. He was testing me. Just confused. Figure out why. Chalani, sorry, ale ja sa vôbec necítim dobre. Ja už by som išiel spať. Možno to... Sorry, je mi blbo, že musím to prerušiť, ale... Nie, akože v pohode, akože môžeme to dopozerať zajtra kľudne. Dobre. Hej? Hej. No dobre. Nachystal som na postele Jelly, ty spíš tam. OK. A samo ty asi tu. No, dobre. Tak, na gauči sa zle spím, Hej. takže vyspím sa tam ja. Dobre, tak dobrú noc, bacha. Dobrú noc. Jo. Dobrú noc. Dobrú. Dobrú. Red Bull. No nič. Čo som taký dopotený. Ty kokos. Čo mi je to? Čo? Mne sa ten film nejako nezdal, kámo. Niečo znie, kámo. Kámo, ale neprišiel taký divný. No neviem, kámo. No nič, neviem sa čo máme robiť. Neviem, kašľa na to, ja idem spať. Zásni. No dobre. Idem asi ja spať. Kokos, nemôžem spať. Potrebujem vodu. Hej Filip. Filip. Hej. Bracho. Filip. Hej. Hej. Prepáč, že ťa budím, kámo. Nemáš nejakú tabletku, kámo?
Boli ma strašne hlava, kámo. Nemôžem zaspať. Akože bolesti hlave? Hej, na hlavu, kámo. Mal by som mať asi. OK, dobre. No, kámo, niečo na hlavu, fakt, kámo. Prečo tu bol? No, A niečo v kúpeľni, kámo? idem pozrieť. Hej. Pozrieme sa na teba. Čo sa tu deje?